Ak ste nezisková organizácia, ktorá neponúka svojim darcom možnosť podporiť vás online priamo na vašej web stránke, tak pravdepodobne strácate ohromné množstvo peňazí a darcov, ktorí by vás mohli podporiť alebo podporovať pravidelne. Darujme.sk je tu preto, aby vám to umožnilo, aby ste mohli mať na svojom webe darovaciu stránku. Rovnako na Darujme.sk nájdete kopec inšpirácie, máme tam blogovú sekciu, kde sú rôzne zaujímavé informácie. Taktiež, ak máte záujem, tak vám radi poskytneme istú formu poradenstva. Od drobných rád cez audit vlastne vašej komunikácie s darcami až po proste pomoc pri nejakej veľkej online kampani. Darujme používajú organizácie ako Plamienok, Červený kríž, Liga proti rakovine, Slovenská katolická charita, čiže overené organizácie, ktoré zistili, že vlastne to online prostredie naozaj funguje a že si na ňom môžu nájsť teda nie len financie, ale hlavne darcov, ktorých sú schopní pravidelne podporovať. Výhoda online darovania je hlavne v tom, že na rozdiel od SMS-iek, ktoré sú spravidla jednorázové a sú obmedzené výškou maximálne 5 €, v tom online je priemerný dar 35 €, jednorázovo, prípadne ak sa vás niekto rozhodne podporovať pravidelne mesačne, tak je to 10 €. Ten darca nie je anonymný, čiže vlastne vy viete, kto vás podporuje, viete s ním komunikovať, ten náš systém vám rovnako odľahčí prácu v tom, že mu automaticky pošle ďakovný e-mail vo vašom mene z vašej e-mailovej adresy vašimi slovami, čo vám to ušetrí prácu. V dnešnej dobe naozaj je ten online priestor, kde treba komunikovať a darcov oslovovať a každá moderná neziskovka tam musí byť. Nie je to budúcnosť, je to súčasnosť, ktorej sa treba naozaj prispôsobiť.